Začala by som rovno hodnotením našej Marty. No, ty si ma milo prekvapila. Páči sa mi, že si dala taký moderný ženský outfit. Páči sa mi, že si tam zakomponovala denim, ktorý na jednej strane je veľmi takým až všedným materiálom, každý to nosíme v bežné dni, ale ty si to pre mňa naozaj posunula na takú módnu úroveň. Super si pracovala s tým vrstvením, že máš tie silonky biele. Teraz je to taký trend, že rôzne kvetované, vzorované silonky sa tak vracajú. Donedávna to bolo brané ako taký ťažký nevkus, ale dneska už sa s tým dá pekne pracovať. Tiež sa chcem pochváliť za kreativitu, ktorá nie vždy úplne v tejto súťaži ako vypáli, tak ako bola ako mierená, ale tebe sa to naozaj podarilo s tými vreckami. Páči sa mi, že nie sú čierne tie silonky, že sú biele a celý tento outfit je pre mňa veľmi pekne zladený. V podstate ti nemám čo vytknúť. Ja budem pokračovať chváľou. Naozaj je toto veľmi vydarený a naozaj taký vyštilizovaný outfit. Není to proste prvoplánové, napriek tomu, že je poskladaný v podstate z takých basicových kúskov. Tak presne oceňujem tú farebnú kombináciu. Sme trpli a boli takí vystrašení, aby si nešla alebo do tohto nenapchala čiernu, alebo to je tak veľmi obľúbená kombinácia, že k denimu ženy veľmi rady dávajú tú čiernu a nie je to vôbec potrebné a myslím si, že tomu denimu to až tak nesvedčí. Táto biela to krásne práve že tak rozsvietila, výborný ten košíkový tvar tej kabelky, teraz naozaj to bude v lete veľkým trendom, takže si priniesla aj naozaj taký veľmi súčasný moment toho celého, ten náhrdelník takto asymetrický je úplne báječný. To sa mi na tom celom asi páči, asi najviac ma to tak baví, že je to celé také. Vlastne baví ma na to sa pozerať, lebo vlastne všade niečo vidíš. Na každom kúsku je nejaký detail, na ktorý sa dá pozrieť. Takže a akoby zázrakom to zároveň nie je príliš. Tak. Tak ja som cítila dojatie z toho, že mi nič nevytkli. Že vlastne povedali, že na tom outfite bolo veľa kusov, ktoré ich bavili. To ma najviac dojalo a potešilo. Martin outfit by som chcel dať naozaj za príklad, že aj z jednoduchých basicových vecí sa dá poskladať niečo zaujímavé, na čo je radosť pozerať a nič by som na tom nezmenil. 10 bodov. Martin outfit ma prekvapil naozaj štýlovým stylingom, skvelé použitie farieb, materiálov, takto som si to predstavovala. Je to za mňa najlepší outfit tohto týždňa a získava 8 bodov. Víťazkou v týždni, kde sme riešili a hlavne by ste vy riešili priehľadné alebo priesvitné materiály sa stáva. Vyhráva Marta. To znamená, že Valentínka je na druhom mieste a prvýkrát asi v histórii máme poradie 1, 2, 3, 4, tak ako ste nakupovali, tak to aj dopadlo a to poradie vlastne kopíruje to, ako ste nakupovali. Takže blahoželáme. Nie, že by som sa podceňovala a ani tak vôbec to víťazstvo ma neteší, ako ma strašne teší, že mi stylisti alebo porodcovia nevytkli absolútne nič. To ma teší absolútne najviac.